Nové mesto nad Váhom sa aj tento rok stalo miestom udeľovania vzácnych ocenení ľuďom z regiónu za ich vytrvalú a úspešnú prácu pre spoločnosť. Stalo sa tak už po 20. krát na podujatí Javorina Javorina. Toto podujatie sa skladá z dvoch častí. Jednak si pripomíname vznik samostatnej Slovenskej republiky. Dnes si pripomíname už 24. výročie vzniku a v rámci toho sme spojili túto udalosť tým, že si oceňujeme významné osobnosti ľudí, ktorí sa narodili pod Javorinou, alebo tu žili, alebo tu tvorili. Tento rok bolo ocenených celkovo 10 ľudí, ktorým bol udelený titul Významná osobnosť pod Javoriny, Kvalitný produkt pod Javoriny a Ďakovné listy. Sú to ľudia, ktorí sa tu narodili, ale sú to aj ľudia, ktorí časom odišli a robia dobré meno tomuto regiónu mimo podjavorinského regiónu. Ale sú to aj ľudia, ktorí v tomto regióne stále žijú a myslím, že tento región dávajú do popredia. Dnešné moje ocenie ja pokladám za také obhliadnutie sa za 40 ročia mojej práce. Čo som robil, vždy som robil, pretože som to chcel robiť a ani som nikdy nečakal za to nejaké extra pochvaly. Ale nakoniec, keď sa to takto nejako zosumarizuje, tak dobre padne, že si to predsa nikto všimol a že malo to zmysel. Pre mňa je to niečo neskutočné, to ja som takéto niečo nečakala. Nikdy som nemyslela, že ja budem nejaké knihy písať, ale som strašne rada, teda, že sa ľuďom páčia. Nepochádzam z tohto regiónu, tak je to pre mňa veľká česť. Som tu v tomto regióne od 72. roku, prešiel som praxou, pôsobil som trošku aj v zahraničí. Veľmi si toho považujem, že Javorina má vedela nájsť a vedela takto oceniť. Všetci prítomní naozaj uznali osobnosti, ktoré dostali titul Významná osobnosť pod Javoriny a ostatné ocenenia. Takže verím, že táto krásna tradícia bude pokračovať aj naďalej a budeme sa tu stredávať vždy. Január proste bude patriť Javorine v Novom meste nad Váhom. Na jubilejnom 20. ročníku slávnosti podjavorinských rodákov vystúpil Dušan Jariabek, solista opery Vesende v Bratislave, s klavírnym sprievodom Zdeňka Macháčka a základná umelecká škola Juraja Kréna v Novom meste nad Váhom. Nové mesto nad Váhom vždy bolo to, kde teda kultúra mala zelenú, dokonca aj pri otváraní toho starého mesta v Novom meste nad Váhom, ktoré teda po rekonštrukcii sme tu narobili jeden veľký koncert na námestí. Takže to, že som tu dnes, takýmto spôsobom je pre mňa veľkou cťou a naozaj si to veľmi vážim. Podujatie Javorina Javorina sa tak aj tento rok postaralo všetkým účastníkom o slávnostnú, nezabudnutelnú atmosféru, plnú emócií a krásnych okamihov. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.